Nourishing Hair Oil, výživný vlasový olej. Vyzdvihnite najlepšie vlastnosti svojich vlasov vďaka kombinácii aloe a zmesi 6 rastlinných olejov bez obsahu silikónu. Vyživujúci olej na vlasy Forever je bohatý na živiny, ktoré pomôžu dodať vašim vlasom hydratáciu, blesk a kontrolu krepovatenia bez toho, aby ich zaťažovali alebo spôsobovali pocit masnoty. Obnoviteľné alternatívy silikónu na rastlinnej báze podporujú vlasy pred stresujúcimi faktormi, ako je ohýbanie, trenie alebo lámanie. Tieto zložky zároveň vlasy vyhladzujú a zanechávajú bezťažovo jemný pocit. Okrem toho výťažok z koreňa červenej repy dodáva vlasom hodvábnosť a živiny, ktoré pomáhajú dodať vlasom zdravý vzhľad. Každý zo 6 olejov poskytuje výživný účinok a zároveň posilňuje vlasy s pocitom ľahkosti. Olej krembe abysinica sa získava z horčice a chráni vlasy pred stylingovými nástrojmi alebo nepriaznivými vplyvmi prostredia. Jojobový olej má podobné chemické zloženie ako mastné kyseliny, ktoré sa prirodzene nachádzajú vo vlasoch a pokožke hlavy, a ponúka hydratáciu a výživu pre hladšie a jemnejšie vlasy. Patá olej, ktorý sa získava z plodov tropického amazonského stromu, je bohatý na mastné kyseliny a antioxidanty, ktoré upokojujú a vyhladzujú vlasy s nemastným pocitom. Olej tsubaki sa získava z japonskej rastliny kamélie a dodáva vlasom lesk a pružnosť. Olej pekvy, známy ako zlato serado, pochádza z plodov stromu, ktorý sa nachádza v Brazílii. Jeho mastné kyseliny a antioxidanty dodávajú vlasom lesk, vyhladzujú ich kutikulu a znižujú ich krepovatenie. Svetlicový olej, tiež bohatý na mastné kyseliny, podporuje hydratáciu a vzhľad plnosti vlasov. Tieto oleje sú podporované silou aloe vera, ktorá obsahuje antioxidačné vitamíny A, C, E a dodáva vlasom vlhkosť. Ďalší vitamín E pomáha podporovať zdravý vzhľad vlasov a uzatvára vlhkosť vo vlasovej pokožke, čím pomáha chrániť vlasy pred lámavosťou a zvyšuje ich lesk. Forever Nourishing Hair Oil je ideálny pre všetky typy a textúry vlasov a pomôže obohatiť vaše vlasy. Objednajte si tento